tento webinár poprosím otvoriť nášho pána veľvyslanca Jaroslava Augsta, ktorý pôsobí na Ministerstve zahraničných vecí a európskych záležitostí, konkrétne na odbore všeobecných, inštitucionálnych a personálnych záležitostí Európskej únie, ktorá sa zaoberá práve pôsobením Slovákov v európskych inštitúciách. Takže pán veľvyslanec, nech sa páči, môžete nám prosím vás priblížiť, ako sú aktuálne zastúpení Slováci a Slovenky v inštitúciách Európskej únii, či sme dostatočne zastúpení na všetkých úrovniach, respektíve prečo je kľúčové mať v európskych inštitúciách na všetkých pozíciách dostatočný počet občanov Slovenskej republiky. Takže nech sa páči, pán veľvyslanec. Je to? Dobrý deň. Ďakujem za túto možnosť zúčastniť sa na tomto webinári a samozrejme v prvom rade mi dovolte, vážení účastníci, srdečne vás privítať na dnešnom stretnutí, ktoré je zamerané, ako hovoril už môj predrečník, na kariéru v inštitúciách Európskej únie. Dovolte mi na úvod vysvetliť, prečo Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky dlhodobo kladie dôraz na zvýšenie povedomia o možnostiach práce v európskych inštitúciách. Tvorba európskej politiky začína na národnej úrovni. A pre Slovenskú republiku ako členskú krajinu je kľúčové, aby v európskych štruktúrach, či už ide o inštitúcie alebo o agentúry Európskej únie, pracovalo čo najviac našich občanov. Naši občania v európskych inštitúciách prispievajú k posilneniu pozície Slovenska v rámci Európskej únie, ako aj k tomu, že slovenská perspektíva, naše skúsenosti a expertíza, ako aj naše záujmy sa premietajú do európskych politík. To je pre nás samozrejme veľmi dôležité. Rovnako ako my potrebujeme mať viacej slovenských občanov v inštitúciách Európskej únie, tak aj samotné inštitúcie Európskej únie potrebujú adekvátne zastúpenie všetkých členských krajín. Hodnota Európskej verejnej služby spočíva aj v jej kultúrnej a jazykovej diverzite, ktorú možno zabezpečiť iba adekvátnym zastúpením jednotlivých členských štátov, respektíve národností v rámci inštitúcií Európskej únie. Rôznorodosť perspektív, odborných znalostí a skúseností zo všetkých kútov Európy prispieva ku skvalitneniu európskej verejnej služby a robí ju efektívnejšou a flexibilnejšou. Pre zaujímavosť uvediem, že v inštitúciách Európskej únie aktuálne pôsobí 879 občanov Slovenskej republiky. Z toho 511 v Európskej komisii, 212 v Európskom parlamente a 84 v Rade Európskej únie. Hoci sa čísla sú relatívne vysoké, Slovensko patrí medzi nedostatočne zastúpené členské štáty podľa štatistík zverejnených Európskou komisiou. To znamená, že zastúpenie pohybuje pod 80% stanovenej kvóty pre Slovensko. Na klesajúci trend zastúpenia niektorých členských krajín vrátane Slovenska upozornila aj Európska komisia vo svojej stratégii ľudských zdrojov z roku 2022. Výsledkom bolo podpísanie tzv. Akčného plánu o geografickej rovnováhe pre Slovenskú republiku na jar roku 2023. Tento dokument obsahuje viaceré odporúčania a návrh aktivít, ktoré by mala Slovenská republika podniknúť, aby klesajúci trend zastúpenia jej občanov alebo svojich občanov zvýšila. Jednou z kľúčových aktivít je práve zvyšovanie povedomia našich občanov o pracovných možnostiach v inštitúciách Európskej únie. Z pohľadu Slovenskej republiky vývoj v ostatných 3 rokoch poukazuje na zhoršenie zastúpenia na nižších pracovných pozíciách, ako sú AD5 až AD8. Súčasne sa zlepšilo zastúpenie na úrovni stredného manažmentu AD9 až AD14. Pokiaľ však ide manažment, situácia nie je ani výhľadovo pozitívna, keďže súčasné pozície zastávajú pracovníci viac menej v preddôchodkovom veku. A tu sa dostávame k najdôležitejšej informácii dnešného dňa, a to je, že pred 5 februára Európsky úrad pre výber pracovníkov EPSO oficiálne otvoril výberové konanie AD5 Graduates.
výberové konanie do európskych inštitúcií pre všetkých, ktorí majú ukončený aspoň prvý stupeň vysokoškolského vzdelania. Ide o prvé veľké výberové konanie na pozície AD5 od roku 2019, teda po 7 rokoch. Je to jedinečná príležitosť pre mladých absolventov a začínajúcich profesionálov, ale v podstate aj pre kohokoľvek, kto má ambíciu podieľať sa na formovaní Európskej únie, uchádzať sa a zúčastniť sa na tomto výberovom konaní. Práca v inštitúciách EÚ znamená samozrejme prácu s reálnym spoločenským dopadom, podielaním sa na tvorbe politík, ktoré vplyvňujú životy miliónov Európanov. Pri tejto práci získate možnosť venovať sa samozrejme rôznym oblastiam, v ktorých je Európske spoločenstvo aktívne a musí sa ho jednoducho zúčastňovať. Počínajú životným prostredím, cez digitálne transformácie až po zahraničnú politiku. A pritom vám umožní pracovať v medzinárodnom prostredí s kolegami z celej Európy. Zároveň práca v európskych inštitúciách ponúka priestor na profesionálny rozvoj vďaka školeniam, kariérnemu rastu a mobilite medzi inštitúciami. A to všetko pri atraktívnych pracovných a v podstate aj platových podmienkach. Slovensko potrebuje silnejší hlas v Európe. Každý občan Slovenska pracujúci v inštitúciách Európskej únie v podstate tvorí most medzi národnými prioritami a prijímanými európskymi politikami. Verím, že dnešný webinár vám poskytne praktické informácie o ako sa prihlásiť na výberové konanie, ako sa pripraviť na testy a pohovory a zároveň o tom, čo predstavuje práca v jednotlivých európskych inštitúciách, predovšetkým v Bruseli a v Luxemburgu. Držím vám palce a verím, že mnohí z vás sa stanú po niekoľko mesiacov našimi novými kolegami v európskych inštitúciách. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, pán veľvyslanec, za tento úvod a vysvetlenie kontextu a významu zastúpenia v európskych inštitúciách. Without further ado, now I would like to continue in English together with Amy with the main part of this webinar, which will be focused on the 85 graduates competition. So, Amy, floor is yours. Thank you so much for welcoming me to this webinar. So I will try to share my screen first of all, if it's should work. No. Do you actually see this? Yes, we can see it. Oops. Just a sec. Because I don't see what you see. That's very annoying. But is it actually, for some reason, I don't know why. Is it okay for you like this? I'm asking the audience because what do you say? Yeah, it should be readable. Okay. Even though it's not on full screen, but yes, we can. Yeah, we can that's see what I read. wanted actually, but maybe now better. You can go ahead. It's Okay. good. So welcome to this seminar or webinar for the AD5, which was released last week on Thursday. I'm going to try to guide you through what we call the legal document of this competition, which is also called or named actually the Notice of Competition. Unfortunately, I do not know the name in Slovak, but I'm sure you do. And all these documents are, of course, everything we mention here is available also to be checked on the EPSO EU career pages online. So it was released on Thursday at, well, around 12 noon, and it will be open for applications until the 10th of March. And that's also 12 o'clock Brussels time. I'm not even sure, maybe you're 1 hour away, or ahead. But please do not wait until the last moment to verify any applications. That's not a good idea.
first advice. So you do apply online, and here we go through the steps very quickly, and then I will explain it step by step. So as I just mentioned, the notes of competition, you need to check eligibility criteria. You need to complete the application form. Here it's in one line and it looks very easy. I know it's not that easy. We'll come back to that. You also need to upload a copy of your ID, national ID or passport. And then we have, you have to submit the diploma certificates by the deadline. And just to mention that the deadline 10th of March is the application, but to upload diplomas can actually be as late as the 7th of October, but do not, again, wait until the last moment. And your diploma has to be, it has to be verified and actually final by the end of September, 30th of September. But you need to upload it by the latest before 7th of October. So the testing itself will be, of course, after everything has closed here, etc. No date is set, but we can absolutely say it will not be really soon, let's say. So when the testing step number 3 in this picture here is done, the reasoning test consists of 3 different groups of tests. First of all, it's a written test. It's verbal questions, it's numerical questions, and it's an abstract part. There is also an EU knowledge test. We will all come back to these tests, don't worry. And there is a digital skills test, and there is also a written test. We then fast forward this tape very quickly, come to number 4, which is the reserve list. Also, we can call it for the short list. It's a definition of number of successful candidates going to be on this short list for the EU institutions to later search that database. And those people that are, fortunate enough to be on that list, they will be many times offered a post. You can also be very proactive yourself. Also, we will come back to that. Before you actually will start a job, you will be shortlisted usually for an interview. Maybe they will ask 2 or 3 persons for the same post. It can happen. Maybe they are very specific and they want you. Very good. Then you have to pass the interview. And that's usually with the HR. I see somebody just sees still this first slide, which is not. So you don't see if I change here. I'm asking you because. We can see. Oh, you can see. Okay. Because I saw a message that you can. Okay. Thank you. Thank you, Martin B. something. So here we are after the interview. You will then be offered the post, and you can say yes, or you can actually say no. Maybe you will be offered several posts, but it is not mandatory, and it's not, you cannot be guaranteed a post at all, because there will be more candidates on the list that is foreseen to be needed right now. But that can also change, so maybe there are more needed, maybe the needs will come up in the meantime, etc. So it's not in cut in stone, let's say, that it will be the exact number, which is 1490 to be on that reserve list. I will move on. So eligibility criteria for this grade 85. 85 is really a salary step, more or less, to describe it, where you start from as a person with a university diploma. We have a lot of specialist competitions as well. We had recently a building competition, building management, and that was an 87. I just mentioned that because in that case you need quite a lot of very specific experience in a certain field. So this one, it's very good because you only need 3 years of university studies in actually any field. So you could have any kind of studies. You have a diploma from a university, 3 years, you finalize your studies and you can apply. What else do you need? So here you see again 1490 and the diploma date by the 30th of September. And to send it in has to be before the 7th of October. So you have a little space there in case this concerns you. You also need 2 official EU languages. It could be
Slovak and Slovene. It could be any two languages. It could be Slovak and German. We do not define the languages. You do. That is maybe the trick to also really think through what type of language you will mention in the application form, because it cannot be changed. So really, before you make up your mind, before you're too fast, really look through the notes of competition, which tests are in which language. However, you do not need to prove your language proficiency at this point. And here you have the procedure, overall procedure, in a very, let's say, easy way to see it. So the application, there is the testing, and there is the result. The reserve list is what I talked about, the short list or whatever we call it. The first part here, application, is what can take time and some resilience from the participation of you and time. You know, please do read, and this is my personal experience of speaking to a lot of audiences. I usually say, read the notes of competition, then read it again, and do not quote me. I know this is recorded, but anyway, I would say print it and get your marker out. And this is just to really go through, because it's not a common document that is easy to understand for most people. You can be a brilliant EU civil servant person here for 25 years, but right now, your first step in is to really understand what you need to do in the application. So really do not rush through that. And you see the steps here. I will come back to all these steps. So we are back to the application. So what you need to do first is to create an account in what is called now the single candidate portal. I know that there has been, let's say, a little bit of a wave around this, and it's not an easy entrance point yet. The whole idea behind having a single candidate portal is actually for the candidates. You may not think that now, but the whole history is that we wanted to create one step in. Before, let's say, if you apply for a number of competitions, you had to really introduce your data at every moment through the process, at every competition, again and again and again. Here, the thought behind is to create a one step in so that your CV, your data is there, and you can still, via the platform, apply to also other competitions. Just to explain why it's changed. And, you know, when things are changing, it may be also some, let's say, minor hiccups in the beginning, where we may have experienced some of them during this first week. We are constantly monitoring everything. I can assure you, not me, absolutely not me personally. It's a lot of people doing that. And also working on, let's say, we also have had some experience, unfortunately, with some bugs. But it's not something that we are not aware of. We are very aware of this, and we are working on it 24/7. So please go to EU Careers and apply and fill in your application in any of the 24 official EU languages. And again, it looks very light to just say any of the 24 languages. It's really something that you need to think through. Your decision, your languages, your best opportunity to pass through, let's say, the needle's eye or whatever we want to call it. Because 1,490 people on the reserve list, we know already that a lot of people will apply. So you really need to watch every step to get it right. It would be very unfortunate to not get it right if you are interested. So please take your time. So here we are, the reasoning skills test. What is that? It's a set of 3 tests, and it's done in language 1. What is language 1? Is it Slovak? Doesn't have to be. You may be Slovak nationality, but you may be having Italian as your language. You may have Italian, German, English, Swedish, Danish. You may have a lot of languages. We know a lot of people here that have several languages. You only need 2 though, so don't be brought down by those who have 8. You only need 2 for this competition. So you start with 2 languages, and you decide which one is number 1. Because mother tongue, we don't talk about. It's language 1 and language 2. You decide
which way you put it in the application form. And of course, it's not revocable. You cannot go back. So this is a set of 3 tests. Abstract is these, funny things moving on the screen. You have to find the next piece, etc. If you know what I mean. Logical reasoning tests. We have numerical, which is a lot of numbers. And you need to maybe practice that if you're not that type of person that loves numbers. If you're, on the contrary, an abstract reasoning test person, maybe you should check the other ones out. Because here, the best advice to give is to practice. You don't need to study anything here. No, study would be taking it a little bit level up. You need to practice because there will be thousands of people doing this test, remember? So if you in Slovakia or wherever you are listening to this, maybe you're Slovak nationality, maybe you're not, to get through here and have a chance to be among the best at the next step, you need to be fast. I'm not saying you need to be super fast, but you need to get at least, the minimum points to move on to the other steps later on. So just to explain it very lightly here, it looks like something, this actually page to me, if I would have seen it for the first time, still also looks like a test. What is it? But it's actually, you don't have to go into the details now. All I can say is practice. Go online, you don't have to pay. If you practice via our pages, if you practice via other pages that you can find for free online, go ahead, start as soon as possible. Because the sooner you start and the more you practice, I'm not saying for hours every day, please, no. We are more thinking, try to do it like more frequently. And you will get up to speed and you will manage to do it quicker. And that's all that matters here. So that's what we call the reasoning skills tests. What about the EU knowledge tests? Well, it's a field-related test. So we don't have any field experience for this competition. It's a general competition where everybody can apply with a diploma. So you can be an engineer, you can be economist, you can be a law, you can be EU, you can be policy, you can be actually any diploma. So here it's a test about the EU actually, but it shouldn't be an advantage for EU students, let's say EU policy students. So what we do is actually we publish all the material to prepare, and it will be available on our website after the application period. I cannot say it will be like available on the 11th of March because that's not true, but it will be available in due time before the testing is starting. So it will be the same for everyone. And then we have the digital skills test, same here. This is also multiple choice, yes, sorry. Also language 2, I forgot to mention important here. For this multiple choice question, EU knowledge is a language 2 test. And here it's the same thing, language 2 for the digital skills tests. And you can already see here, so I don't need to repeat what the content will be about. And then we have this. This is the written tests. It's a bit of a funny thing to call it EUFTE, but it's an EU-related free text essay coming from there. So now you know. So it's assessing your written communication skills. And the same thing there, documentation related to this topic, EU matters, will be available in advance. And also the material that will be available in advance will also be available to you during the test itself. And language 2. Again, we are in this table explaining the page. So overview here is, this is the preliminary scoring. Verbal reasoning tests, it's there, it's waiting towards the final, let's say this, in this case, preliminary result or scoring. It's 40% of that. EU knowledge test, 30%, digital skills test, 30, which makes 100. The numerical and the abstract reasoning tests are not counted to the preliminary scoring. No, but you have to reach a combined pass mark. That's sufficient.
And here you also see at the bottom of the page, if you are best ranked because you have been practicing these type of tests, so you will get up to speed, you will then be among the 2,235 that will then have your written tests scored, corrected, or whatever you call it. Maybe not corrected, scored. I'll move on to that page. So we had the 2,235, moving on to the final scoring step. And there you have still, you can see here that the verbal reasoning tests is counted, included in the combined score by 35%. The numerical and the abstract, reaching combined pass mark, sufficient, and not in the final score, not weighted there, but you need to reach the pass mark. EU knowledge test counts for 25% of the final score. Digital skills tests, same thing. And the written test, 15%. And out of that, and when this is, let me just see, when all this is done and counted and scored, we will have 1,490 and 1,490 best ranked successful candidates moving on to have the written test, scored as well. No, sorry, after the written test has been scored, sorry about that. We have the 1,490 finally going to the reserve list or short list. So we are back here to the overview. You see the reserve list of candidates. You are then there. You are one of the 1,490 on the reserve list. It says contact with EU institutions. It can be both ways, because in the name of transparency, it's quite easy to find who works where and with what. Nobody is going to be very upset if you are extremely eager to contact, you're doing some networking, etc. If you're on the reserve list, why not contact who you can contact, or contact somebody who know that you can, direct you in the right place. Because it could be that you, let's say you are looking for a position, if you're on the reserve list and you're looking for something in HR, there are several institutions having, first of all, they're having dedicated HR huge units, like in centrally. And then every unit has somebody working with HR usually. So there are unlimited of opportunities to find your place. Let's say the EU institutions find you first and they contact you. You are not obliged to say yes, please, to the first post you are offered. This could just be a good thing to know. Of course, it's also nice if you are offered a post, you decide to say yes. And in due time, and when you are been there for a while, etc., and developed everything you can do, and you think it's fantastic and you want to move on, nobody's going to be upset if you move on, because you will have thousands and thousands and thousands of jobs to choose from. It's up to you. Some people are calling working in the EU institution a golden cage. Maybe it can be, but it can also be a golden opportunity. So for me, for example, I worked with several things, communication. I've been in the directors team. I've been working with youth for Erasmus. I worked in the European Solidarity Corps, and I organized these competitions with selection board. So it's a lot of things. I'm now in communication. You are not going to be stopped if you have ambitions to move on, which is an amazing opportunity in itself. So when you have had the contact or being contacted by EU institutions, you do go to a job interview. And then after that, hopefully you will be the one offered a job and recruited, and you start working with us. So finally, I would just like to say, we are on at least, well, I would say actually we're on Instagram, LinkedIn, and Facebook. Please follow us. Sometimes and often we do share things there that could be good to know. Also for the 85, things will be posted there. And I think that's all I have to say for now. Great. Thank you very much, Amy. Now we can just go through the questions that appeared in the chat. So we can start with the first one. Do those who are not speaking French have a realistic possibility to be hired? Yes, I don't speak French. I just Okay, want to and say there next, is a living example.
Good. That should be clear. And the second, related to the experience, is it really a chance for young graduates, or will people with 15 years of experience have an advantage? It's difficult to phrase it as having an advantage, because we have to remember that in this case, you would, with 15 years of specific experience in even one or two big areas, you would definitely have advantage if you apply for the specialist competitions, which often requires many years of experience. That is a very good way to start, because then you jump up to the 87 salary step upon your entrance. Here you're on 85. We have to also acknowledge that since, because of systems, COVID, a lot of other reasons, technical changes, etc., there has not been one of these 85 competitions for 6 years. So the 6 years of people finalizing their studies, etc., etc., I'm not saying all of them will apply, but quite a few of them have been waiting for this opportunity. If you want to work for the EU institutions, you want to work for Europe, you want to make a difference, you want to go into EU diplomacy, you want to work with the parliament, you will be monitoring this and you will apply. Absolutely. So the competition will be extreme, I would say. So again, practice, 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 verbal, numerical, abstract, practice, practice, practice. Because that could be an advantage. Oh yeah, I would like to mention, by the way, sorry, I would like to add something there. So if you, with 14 years of experience, or 3 or 5, come to the reserve list, and you're one of these people, 1490 there. Of course, if I'm in HR looking for somebody working with communication, just to take something in my own field, and you have been working in newspapers, you have been doing this and that, you're editing, all this, I wouldn't say no if I find that person on the reserve list. That would be brilliant. So if I have 3 to choose from, why would I not choose that person? That could be the perfect match. I'm not saying it is, but just saying it's not a disadvantage to have experience, but it's not a requirement to apply for this competition. Yes, and actually is the second step. Like first you need to Exactly. pass the It's competition after the to 1490, yes. Exactly. Second related question to languages. When referring to the importance of choosing the language in which we submit the application, could you please explain the difference between selecting Slovak or English? Does this choice determine only the language of the tests, or does it have any impact on anything else? Yes, okay. Personally, I find that it says here, do you see my screen again? First of all, yeah? Do you see this slideshow? Yes. Yeah, thank you. So you need 2 languages, and you need 2 languages at this level described here, okay? That you need to go and look into this, international table of languages, what that means. I cannot explain that to you right now. But what is important is to think which language you want works best for you for these tests, and which language you want to save to do the multiple choice field-related EU knowledge, the digital skills, and the written test. It's mission impossible to give any advice to anyone what to do, which one to take where. Because I actually asked a Romanian colleague here yesterday. I said, you have been working here she has a temporary contract and she's going to apply for the competition. I said, what would you think about choosing languages? So she said, well, my Romanian is quite rusty. I've been here for 6 years. I only speak English at work. So, I could not take Romanian to do a written test. I have to do the Romanian for the verbal, numerical, and abstract, and then I do the rest in English. But if you're not here for 6 years and your Slovak is perfection, you're really good in expressing yourself. You're very good. You've been studying things that you can master, what you read down into Slovak, etc., etc. Why would you not use that language for the language 2 and then do this in English? It's impossible to advise anyone. A lot of people have 2 mother tongues,
Let's say you have moved country, and maybe your, let's say, Swedish is not perfect. You've been through university, you've studied EU policy, but maybe your Swedish is not 100%. Maybe it's 90. What do you do with that? Do you take the verbal numerical abstract in Swedish and the rest in French, for example, if you're coming from, let's just say, Lebanon, now you're a Swedish citizen? I don't know. It's up to the person themselves. You really need to think and reflect about this. Great. Thank you. I think this was quite clear to explain all the questions related to languages. Now we can move to the questions related to the testing as such. So, some new questions. So there is a question, will all tests be done at the same time or progressively based if one pass is the first one and so on? And then there is related questions also to the tests, whether if somebody failed to do the test or actually succeeded in other competition, like to 86 in the past, will this count also in this competition as a past test, or they need to take the test one more time during this competition? So sadly, every notice of competition is a legal document for only one competition. You can never pass verbal numerical abstract in another competition and reuse it here. It's not possible. Was that one of the questions, right? Yes, that was the second one. And the first one, whether all of them will be done at the same time or yes, progressively? Same time, but the written test will, as it was mentioned in the slideshow as well, not be corrected or scored if you're not among the, what was it, 2,200 something in the first preliminary score round. I'm looking for a slide in another package. I'll just try to see if that could help. Just a sec. I will show you just a picture to see if I can get it up there. Do you see this one? We have to, this is not updated now, so the 6 to 9 months, of course, is not correct. But here you see all testing is in one day, and the reasoning skills is multiple choice questions. EU knowledge, digital skills, multiple choice, knowledge in the field, language 2, 2, 2. And here, only here, it's language 1. Okay. And yes, so the written test, it was also mentioned here, it is testing the written communication skills. So to remember that, you need to check, it's also mentioned in notes of competition, how you can find exactly what is tested, for each test. And for some of them, as you could see before, also the reasoning skills, there are sample tests actually on our website as well. Okay, great. Maybe we can take 2-3 more questions. Sure. There are several ones. Short one, is there a quota for nationalities within the 1490 reserve list? Sorry, is there a quota? For nationalities, for member states? No. Okay, then are the previous tests available for training, or where can we find a test to practice, or are there any books or other sources of information to look from? And whether these materials will be also in 24 languages, that was another question. There are absolutely examples of tests on our webpage. I will see if I can put it into this here in the chat, so you can just check there. For
You also will be directed, so you can see that you can get help from your member state, and there are some addresses there and directions. I would just like to see testing. So there is one page. I would like to say that there are lots of things to be found about this type of testing, especially abstract, but also other tests online for free. But you will also find quickly, if you haven't already done that, that there are lots of places where they are, making you pay a lot for maybe a little. So just bear in mind, no matter what the institute or people behind something offering tests for the EU call themselves, we are not behind it. We are not involved in that. It may sound like it, but we are not. Okay. It was quite clear, so we will be following social media and the web page of the EPSO in order to see the materials. And then there is a question regarding the timeline. So do we have an idea of when the tests will commence after the application closes? And then there was another related question to the timeline, when we can expect that you will actually get a job. It takes time. Let's be honest, it's going to take time. It's not going to be a fast process because there are so many applications and there are so many technical steps behind the screen as well. And everything has to be monitored and double checked, etc. if we have this huge amount of applications. So you can imagine we are not going to do any quick solutions here. We're going to do it step by step, and it takes time. I mean, I heard somebody mention 12 to 15 months. Yeah, could be something like that. Mm-hmm. I mean, until you're here, let's say. Yeah, that's already clear. But just because it takes time and just because maybe the testing will not be, let's say, tomorrow or next month or so, do practice and get the speed up on this verbal numerical abstract. And whatever language you choose to do, let's say, a written test in, whatever language, I would also practice writing because it's the communication skills that will be looked at there. Yes, actually, that was one of the questions asking here. So what are the criteria that will be assessed in the written communication test? So what is important and how it will be corrected if there are so many different languages? Exactly. In the notice of competition or homepage, wait a minute. I actually there. So there is something called EPSO competency framework, and you can see the link, hopefully. It's a PDF, right? Okay. It's via our pages. I'll just take the other link because maybe you want to see it in another language, and then you have it there. If you go there, you can, in all the languages, see what this means and what the anchors are, how it's corrected or how it's scored. It's explained there. Yes, there are several criteria explained. Thank you for the link, so everyone now can open the link and exactly. study it carefully after the webinar. And I will just now take one more question, and then we will need to continue with other speaker. So if yes, is that there another question regarding the quotas? So there are no quotas regarding the number of and representation of women or men, neither nationalities. This was already answered. There is not estimation of time, at least for testing. So regarding the testing, just to explain that the testing will not happen 1 month after. Maybe what we were being told by the episodes, like the very broad or
just a very preliminary perspective that it will depend on the number of the candidates. What we've been told by Repso also today. Yes, I heard. Yeah. Yes, it depends whether there will be 20, 40, or 60, or even more thousand candidates. So based on this number, it will also depend how much time EPSO will need to prepare and how to manage the testing. So what we've been told that at least 3 months after the 2-3 months after the closing exactly. of the it's not going to happen in the middle of the holiday season. I can say that, because we also need to ensure that we have support on this side when we are doing it. Just to put something additional, extra good to know. So just a kind reminder, before you just go ahead and start the application, remember the notice of competition and the marker, and have a look at least twice on it. You don't need to read all the last pages, obviously, but what concerns the competition itself, the steps, the tests, the languages, read it carefully. Secondly, you may encounter issues, or you may become a bit frustrated while you're trying to do the application and dealing with the application form. Please try to stay, as calm as you can, and give yourself some space to deal with this, because you have to start filling in the profile, you have to do the CV, and then you can start the application, apparently. So remember this: profile, CV, application. And last but not least, please keep repeating the verbal numerical abstract. Let's see if everybody on the list will be Slovak this year. It will depend on the quality of our candidates, but we are sure that they are quite determined to study, to practice, and to succeed in this very broad competition. So, Amy, thank you very much. I see still some of the questions, but we need to now move further with our next speaker. So thank you very much for your time, for your cooperation, for your contribution. I hope it was also very enriching to our participants. The links that were shared here, we will also share afterwards in our posts. I repeat again that this webinar is recorded, so the recording of this webinar will be then available on our social media accounts, Facebook, LinkedIn, and Instagram. So there will be the link, and you can rehear if there was something maybe you haven't understood properly, so you can hear it again, and we hope that it was quite valuable experience for you. So thank you very much, Amy, again. Can I just say something regarding the 3 last comments here, because I think it's a bit sad that they're hanging there. So quota on representation of women, no. Women usually are doing very well, so don't worry, you will be fine. How long on the reserve list? Usually it starts with being valid a year, but it's also very common that it's prolonged quite long, many years, but it's not, cannot be guaranteed. I don't think this time it will be necessary, because we need people. And for the last one, for the documents, please read the notes of competition, because everything is there when you upload, and where, etc., and what. Okay, great. Thank you very much. A teraz by sme už pokračovali s ďalším z našich rečníkov, s vedúcim zastúpenia Európskej komisie na Slovensku. Have a nice day. Thank you very much, Amy. Teraz by sme mohli pokračovať s pánom Petrom Stanom. Máme ho tu prihláseného. Dobrý deň, ja vás počujem aj vidím. Dúfam, že aj vy mňa. Áno, už sa vidíme aj počujeme. Takže, super, výborné. Pán Stano, nech sa páči, ospravedlňujem sa za mierne zdržanie, ale ako ste videli, záujem a otázky boli teda viaceré a záujem je veľký, takže poprosíme možno teraz vás z perspektívy Európskej komisie vysvetliť nám, prečo toto výberové konanie je dôležité pre Európsku komisiu ako najväčšieho zamestnávateľa z európskej inštitúcií a možno aké typy zamestnaní, aké rôzne typy zamestnaní ponúka Európska komisia aj rôzne generálne riaditeľstvá. Takže nech sa páči. Dobrý deň vám želám všetkým, dámy a páni. Ja sa
budem snažiť nebyť taký formálny a taký úradný, ale poviem vám to možno skôr z pozície niekoho, kto v Európskej komisii opakovane pracoval. V zásade som tam momentálne vo svojej tretej inkarnácii alebo v treťom funkčnom období, ale vždy s prerušeniami, čiže nie som euroúradník, vždy som iba ako temporary agent. Takže takýmto procesom, takouto selekciou som v zásade nikdy neprešiel. Ale poviem vám, prečo je to dôležité. Samozrejme je to dôležité z hľadiska tej kariéry štátneho úradníka v Európskej komisii. Ako náhle prejdete cez to výberové sito a dostanete ten AD5, tak už máte vlastne otvorenú cestu k tomu, aby ste stále ďalej rástli a mali ste zabezpečenú nejakú kariéru v európskych inštitúciách, nielen v komisii, v inštitúciách, lebo toto je dôležitý predpoklad, keď sa dostanete do stavu. To je vlastne ako keby taký pool, hej, z ktorého si potom inštitúcie vyberajú. A to isté sa týka aj Európskej služby pre vonkajšiu činnosť a de facto aj Rady EÚ, kde tiež sa môžete zamestnať ako úradník, že v rade nie sú len teda diplomati z národných štátov, ale je tam aj aparát, v ktorom môžete pracovať. Čo je dôležité, a hovorím to, čo povedala vlastne predrečníčka, je najdôležitejšie pre vás mať na mysli v procese prípravy na samotný proces selekcie. A potom v práci v rámci Európskej komisie je dôležité vedieť niekoľko vecí, ktoré sa vám skúsim sprostredkovať na základe tej mojej skúsenosti, ale hovorím, neberte to možno ako bernú mincu, alebo som mal vždy také privilegované postavenie. Ja som tú štruktúru vždy vnímal ako keby s odstupom. Vždy som si dovolil byť aj ku nej kritický. Vidím veci, ktoré komisia ako zamestnávateľ robí pre zamestnancov, ktoré sú úplne super, ale sú tam aj veci, ktoré niekoho môžu vyrušiť. Ale po poriadku. Čiže Európska komisia samozrejme potrebuje doplňať svoj stav, lebo však ľudia postupujú kariérne aj vekovo a v istej fáze sa s komisiou rozlúčia, takže treba nových pracovníkov. Slovensko je stále v štruktúre Európskej komisie, ale aj v štruktúre európskych inštitúcií poddimenzovane zastúpené. Nemáme tam toľko ľudí, koľko by proporčne zodpovedalo veľkosti krajiny, a keď prídete do komisie, tak všade vidíte Rumunov, Grékov, Španielov, Talianov, ktorých je naozaj veľký nepomer, čo odráža aj to, že tí ľudia majú znalosti a povedomie o tom, že akým spôsobom sa prihlásiť, ako cez tie konkurzy prejsť. Takže dobrá príprava je naozaj všetko. V rámci tej dobrej prípravy je dôležité, aby ste vedeli dobre alebo aspoň nejakým spôsobom hovoriť. Samozrejme, angličtina o tom sa nemusíme baviť, je popri nej ale dôležitá aj francúzština. Veľa meetingov, a teraz nehovorím o konkurze a o testoch, ktoré sú primárne vo vašich jazykoch, ale veľa meetingov, veľa zasadnutí, veľa dokumentov už potom v tom bežnom živote euroúradníka je aj po francúzsky, čiže tá francúzština je dôležitá. Čiže ak po francúzsky neviete, rýchlo sa začnite učiť. Komisia samozrejme, keď ste zamestnancom, poskytuje aj kurzy, ale je dobré tam ísť aspoň s nejakým základom francúzštiny, či sa nám to páči alebo nie. A potom každý ďalší jazyk je bonus. Nemčina, španielčina alebo rumunština a gréčtina, aby ste sa mohli dohodnúť s veľkou časťou kolegov. Tým som prešiel aj k tomu, že je to multilinguálne a multikultúrne prostredie. Aj na to sa treba pripraviť. Že keď pracujete v multikultúrnom a multilinguálnom prostredí, musíte sa nastaviť trošku inak, ako keď pracujete v domácom prostredí. To znamená z hľadiska takých jednoduchých vecí, ako je vystupovanie, ako je formulovanie myšlienok, ako je situačný humor. Ste v inej mentalite, v inom nastavení. To, čo je smiešné pre nás v slovenčine, nemusí vyznieť smiešne v angličtine a môže vyznieť urážlivo, keď sa to preloží do materinského jazyka niekoho iného, kto to počúva v tej angličtine a prekladá si to do svojho jazyka. Čiže tieto kultúrne veci sú jedným z prvkov, ktorý vytvára niekedy nedorozumenie na pracoviskách, najmä v hierarchii smerom k podriadeným alebo nadriadeným, alebo aj medzi sebou v kolektíve. Ale v konečnom dôsledku tá multilinguálnosť je obrovská pridaná hodnota, aspoň z môjho pohľadu, pretože je fascinujúce pracovať v prostredí, kde ste jednak challengeovaní, ale aj obohacovaní tým, ako ľudia fungujú, už len preto, že zmýšľajú v inom jazyku a dohovárajú sa v inom jazyku. Takže to je fascinujúce. A v procese prípravy na test alebo pri absolvovaní tohto testu je samozrejme dôležité základné vzdelanie, dobrá príprava a tak ďalej. V rámci kariérneho postupu v komisii je dôležité v prvom rade mať predstavu o tom, kam chcete ísť, kam chcete byť zaradený, zaradená, v ktorom, povedzme, portfóliu, na čo sa chcete špecializovať. Chcete ísť cestou, že chcete byť právnik, chcete sa venovať hospodárskej súťaži, chcete sa venovať otázke daňovej politiky, chcete robiť zahraničnú bezpečnostnú politiku, chcete robiť energetiku. Čiže je dobre mať predstavu, že ktorým smerom chcem ísť, lebo vždy, keď prídete na nejaký pohovor alebo keď sa budete uchádzať o nejakú pozíciu, vždy sa vás budú pýtať, že aká je vaša predstava o svojej práci,
o kariérnom postupe a samozrejme tá štandardná otázka, ktorú vlastne narazíte v Európskej komisii na ňu skoro vždy, že kde sa vidíte o 5 rokov a aké sú vaše kariérne potreby. Tým narážam aj na to, že komisia naozaj dáva veľký dôraz na osobnostný rast a rozvoj každého zamestnanca. Každý rok sa robia výročné hodnotenia, v ktorom vy sa najskôr ohodnotíte sami v zadefinovaných oblastiach, potom vás ohodnotí váš nadriadený a v rámci tohto hodnotenia, okrem teda posúdenia svojho výkonu, popísania silných, slabých stránok, zadefinujete aj v oblasti, v ktorých chcete rásť na ďalší rok. Čiže si zadefinujete také akože záväzky, že čo chcete splniť z hľadiska sebavzdelávania, absolvovania kurzov, rozvoja svojich zručností. Rozvoj zručností je také buzzword, je také modné slovo teraz v inštitúciách, aj v Európskej komisii, tým, že nové technológie zasahujú do práce v každej oblasti života a komisia je veľmi inovatívna, veľmi ochotná brať všetky možné nové technológie. Takže to sa týka práce s počítačovými softvermi. Všetko beží teraz na toho M365 Pilot alebo Copilot, alebo ja neviem čo. Umelá inteligencia sa dostáva už nie že sa dostáva, ona je už súčasťou každodenných nástrojov, ktoré využívame v rámci Európskej komisie. Komisia má vlastný chat GPT, ktorý vám píše prejavy, ktorý vám píše briefingy. Čiže tieto dnes už základné digitálne zručnosti je dobré mať a keď nie, tak začnite ich čo najskôr rozvíjať, lebo budete im vystavení. V komisii im budete vystavení. Veľa sa pracuje online, veľa sa teleworkuje, veľa sa pracuje s rozličnými formami softvéru práve preto, aby sa práca zintenzívnila alebo zefektívnila, aby bola rýchlejšia, efektívnejšia, aby sa ľudia prepájali a zdieľali si informácie. Dnes už v podstate nemáte svoj desk, nemáte svoj priestor, máte SharePoint. Všetko sa robí v SharePointe. Pripomienkujete si dokumenty, spoločne ich píšete v SharePointe. Takže tie digital IT skills veľmi dôležité. Samozrejme, viete si predstaviť, že podobne ako vy sa do konkurzu hlásia stovky alebo tisíce ďalších uchádzačov z iných členských krajín. Tí úspešní z vás, ktorí sa dostanú do toho púlu, budú čeliť ďalšej konkurencii. Budú čeliť konkurencii z iných členských krajín, budú čeliť konkurencii mladých a pretlaku mladých, ktorí sú veľmi dobre vzdelaní, majú celkom dobré skúsenosti, ale vo svojich krajinách sa neuplatnili, lebo ich pracovný trh nemá pre nich miesto, alebo sú tak motivovaní, že naozaj chcú byť v európskej inštitúcii. Čiže tam si musíte položiť otázku. Keď už sa raz do tej inštitúcie dostanem, čo tam prinášam? Aká je moja pridaná hodnota? Kde je môj níž? Čím viem zaujať, čím sa viem zvýrazniť pred konkurenciou. To, že viem po anglicky a po nemecky a možno, že po francúzsky, už nie je konkurenčná výhoda, to je úplne základ. Ale vy musíte vedieť, kde je vaša pridaná hodnota, kde je vaša špecializácia, čo prinesiete, čo tej komisii dáte, alebo čo na tých pohovoroch svojim nadriadeným alebo prípadným nadriadeným poviete o sebe, prečo by mali prijať vás a nie 300 ďalších uchádzačov, ktorí sa hlásia o to miesto. No a keď toto všetko úspešne absolvujete a prejdete tým, tak samozrejme môžete čakať nádhernú zlatú klietku. Komisia sa o svojich zamestnancov vie postarať veľmi dobre, máte tam veľmi veľa výhod. Neplatíte dane, napríklad, respektíve platíte skromnú európsku daň a tým pádom ste oslobodení od daňových priznaní a odvodov a daní vo svojej členskej krajine. Ak pracujete teda v Bruseli, dostávate prídavky na rodinu, dostávate, ak máte deti, prídavky na školu pre deti, a samozrejme množstvo kurzov, či už formou samoučenia, že e-learning, že tam sú kurzy z hľadiska prednahratých nejakých video, inštruktáží, potom sú elektronické, teda onlineové kurzy, na ktoré sa môžete prihlásiť, dvojhodinové, jednodňové, dvojdňové, niekedy týždenné, takže ten osobnostný rast je tam naozaj zabezpečený, to je veľmi dôležité. Také praktické veci, na ktoré sa treba pripraviť, že ako som spomínal, nemusíte mať pridelený svoj vlastný stôl, nebudete mať svoj vlastný priestor. Veľmi veľa generálnych riaditeľstiev prechádza na niečo, čo sa volá shared working space, teda zdieľané pracovisko, čo znamená, že vy jeden deň môžete robiť v jednej budove, na 3. poschodí, druhý deň robíte v inej budove na 4. poschodí a vždy v inej kancelárii. Vy si dopredu zabukujete svoje pracovné miesto, kam prídete v daný deň alebo v daný týždeň. Komisia aj pod vplyvom všetkých, nechcem povedať, že výhod, ale pod vplyvom zistení a poučení z obdobia korony zistila, že vieme byť efektívnejší aj v úspore nákladov na budovy, takže zaviedla systém povinného teleworkingu, čiže ľudia povinne ako keby majú pracovať vo forme teleworkingu 2 dní v týždni z domu,
alebo odkiaľ chcú v rámci teda mesta a krajiny, kde žijú a pôsobia. Tretí deň je taký, že optional, že sa rozhodne podľa potreby odboru alebo oddelenia alebo divízie, na ktorom daný človek pracuje. A iba 2 dni musíte byť fixne naozaj v kancelárii. A na väčšine tých generálnych riaditeľstiev si na tieto 2 dni musíte svoj pracovný priestor, pracovné miesto zabukovať. A to pracovné miesto vyzerá tak, že sú tam 2 obrazovky. Je tam jeden nejaký switchbox alebo taká skrinka, kde sa napojíte svojim laptopom, ktorý vyfasujete a cez ten laptop vlastne pracujete. Hej, tam máte všetko svoje, pripojíte sa na sieť a keď ste doma, tak na Wi-Fi a zase ste pripojení na sieť. Čiže je to úplne prepojené, ale nemáte svoje fixné miesto s výnimkou niektorých pozícií, samozrejme riadiace pozície alebo pozície, v ktorých som pracoval ja v minulosti, napríklad v hovorcovskom zbore Európskej komisie. Tam ešte stále ľudia majú svoju kanceláriu a svoje miesto, ale v generálnych riaditeľstvách a na jednotlivých odboroch to už nie je pravidlo. Čiže na to sa treba aj mentálne nastaviť. Mnohí ľudia s tým majú problém. Uprednostňujú, že sú na pracovisku, majú stálu kanceláriu, stály kolektív ľudí okolo seba, s ktorými môžu konzultovať. Prináša to niekedy aj problémy, aj psychické problémy, burnouty, social anxiety, hej, že nemáte kontakt s kolegami. Čiže na to sa treba dopredu nastaviť, pripraviť, aby ste to vedeli lepšie zvládnuť. 2 veci, ktoré možno v slovenských inštitúciách sa neuplatňujú až tak dôsledne, hoci by sa mali, ale komisia na to dáva veľký dôraz. Work-life balance, to znamená, aby ste sa neprepracovali až na smrť, ale aby ste mali nejakú rovnováhu medzi pracovnými povinnosťami a životom. A right to disconnect, právo odpojiť sa. Aby vám jednoducho zamestnávateľ alebo šéf nezadával úlohy po nejakom čase dňa, povedzme po 5. alebo 6. hodine večer a neotravoval vás mailami o 6. ráno a čakal, že budete na ne odpovedať. V tomto je komisia naozaj dosť striktná a v tomto zmysle to osobné oddelenie alebo celé HR, Human Resources, aspekty v komisii sú naozaj dosť striktné a vychádzajú v ústrety zamestnancom. Niekedy to samozrejme aj škodí, pretože ľudia to začínajú si na to zvyknú a začínajú to zneužívať. A potom to nerobí dobre ani v atmosfére na pracovisku medzi kolegami, ani vo vzťahu so šéfom. Čiže zase niečo, na čo treba myslieť a s čím treba počítať. Tu by som asi skončil. Čiže nastavte sa na tieto veci. Work-life balance, digital skills, veľmi dôležité. Self-assessment, veľký dôraz je na sebadisciplínu. Vy sami seba hodnotíte, sami si píšete dochádzku, a sami určujete sami si rozhodujete o tom, ako budete kariérne rásť. Samozrejme, komisia ako zamestnávateľ prostredníctvom vášho riadiaceho manažera sa to snaží usmerňovať, ale je tam veľký dôraz na samostatnú činnosť. A posledná vec, ktorú poviem, veľmi dobre si dajte záležať na motivačných listoch. Keď budete písať motivačný list, aby to nebolo bla bla, aby to nebolo vzletné rozprávanie o tom, aký ste super, ale zase motivačný list je bod prvého kontaktu pre vás a vášho potenciálneho zamestnávateľa, ktorý číta tých motivačných listov 300. Takže napíšte ho spôsobom, aby bolo jasné, kde je vaša pridaná hodnota, aby ste ho cez ten motivačný list oslovili nie frázami, ale tým, kým ste a tým, čo prinášate. Kde je vaša pridaná hodnota. Tu skončím a ideme si čítať otázky. Ďakujem veľmi pekne za tento insight do praktických aspektov práce v Európskej komisii, pán Stano. Máme tu jednu otázku, ktorá sa týka teleworkingu, alebo tá práce na diaľku. Či nie je možné robiť teleprácu zo Slovenska, ale len v rámci krajiny, kde pracujete? No presne, to závisí od toho, že ako máte postavený kontrakt. V mojom prípade napríklad pred 2 rokmi miesto výkonu povolania bol Brusel, dnes je to Slovensko. Čiže vy máte v kontrakte zadefinované, kde je miesto práce a tam v tom mieste práce musíte robiť ten bežný teleworking v týždni, tie 2 alebo 3 dní. Ale potom existuje niečo, čo sa volá teleworking from abroad, čiže môžete pracovať zo zahraničia. Ak ste Slovák, ktorý pracuje v Bruseli, tak z pohľadu komisie je zahraničie Slovensko. Lebo pracujete v Bruseli, že vaše pracovné miesto je tam. A vtedy je to 10 dní do roka, ktoré máte predpísané a o ktoré si žiadate takým istým spôsobom, ako si žiadate napríklad o dovolenku alebo o náhradné voľno. A všetko ide samozrejme cez elektronický systém. Dobre, to bolo myslím, že úplne jasné. Možno pokým dáme ešte priestor na nejakú ďalšiu otázku, ak by nie to chcel. Ja by som možno ešte mal takú všeobecnú otázku. Povedali ste nám teda tie praktické aspekty, ako tá práca v komisii vyzerá. Možno by som sa spýtal na dopad tej práce, že aký reálne dopad môže mať práca daného euroúradníka na život alebo na chod tých európskych inštitúcií, na život v Európskej únii. Možno
takto, že aký zmysel má tá práca, keď už vieme ten praktický aspekt, že aký to reálne má ten dopad na spoločnosť. Tak ten dopad je tam absolútny, pretože každý jeden euroúradník je to koliesko v súkolí komisie alebo inštitúcie, ak hovoríme o Rade alebo SVČ alebo prípadne aj Európskom parlamente, ktorý sa stará o to, aby to fungovalo. Tá komisia je postavená na generálnych riaditeľstvách. Generálne riaditeľstvá sú tvorené odborníkmi na danú oblasť, ktorí pripravujú návrhy komisie alebo vypracovávajú analýzy, ako sa už schválené návrhy realizujú v praxi, kde majú krajiny deficity pri plnení európskych kritérií a tak ďalej. Čiže vlastne práca euroúradníka je práca toho najzákladnejšieho robotníka, ktorý stavia tú Európsku úniu. Znie to trošku možno klišovite alebo frázovite, ale je to tak, lebo vlastne na euroúradníkoch stojí Európska komisia a stojí fungovanie Európskej únie v zmysle príjmania európskej legislatívy a kontroly jej implementácie. Čiže to sú, akože euroúradníci sú kľúčoví zamestnanci v tom, že čokoľvek si zoberiete, možno, že pre slovenské publikum teraz zoberiem Repower EU, iniciatíva, ktorá možno na Slovensku je politicky nevnímaná najlepšie istou časťou politického spektra, ale je to dôležitý návrh, ktorý pripravila komisia, prediskutovali ho členské krajiny, schválili ho a teraz ho implementujú. A komisia, ale to není Ursula von der Leyen, to sú euroúradníci, povedzme, z Generálneho riaditeľstva pre energetiku, teraz sledujú, ako to jednotlivé krajiny implementujú, aké majú pritom problémy, aký je feedback, rozmýšľajú nad tým, že ako môžeme sa vyrovnať s tými, povedzme, nedostatkami systému, alebo keď sa objavia nejaké veci, s ktorými sa nepočítalo, ako sa s nimi vyrovnáme. To znamená, že vlastne na tom euroúradník rovná sa v tomto prípade expert, ktorý sa podieľa na formulovaní tých politík a potom následne na ich implementovaní a kontrolovaní toho, ako sa implementujú v členských štátoch. Čiže to je základ, to je základný kameň Európskej únie ako takej. Ak odhľadneme samozrejme od štruktúry národných štátov, ale ja beriem teda Európsku komisiu ako tú suprainštitúciu, ktorá na to dozerá, lebo komisia je strážkyňa dohôd a legislatívy. Takže vlastne vy, ak pracujete pre komisiu, tak sa spolu podieľate na vykonávaní tej základnej funkcie, ktorú komisia má. Ďakujem veľmi pekne. To bolo úplne výborné vysvetlenie. Ešte by sme teraz možno prešli k tým praktickým otázkam. Aké profily kandidátov konkrétne komisia najčastejšie hľadá? To sa nedá povedať, to závisí naozaj od konkrétnej potreby daného generálneho riaditeľstva. Napríklad po začiatku ruskej agresie proti Ukrajine v roku 2022 sme zrazu zistili, že nemáme až toľko veľa expertov v generálnom riaditeľstve FISMA pre finančné trhy a sankcie, alebo v SVČ, v Európskej službe pre vonkajšiu činnosť, že nebol dostatok sankčných expertov, lebo zrazu sme prijímali toľko legislatívy, ktorá sa týkala sankcií, strašne dlhé zoznamy ľudí, zoznamy firiem, ktoré sa sankcionovali, sektorálne sankcie sa prijímali. To všetko bolo treba pripraviť a tí ľudia, tí experti v DG FISMA, v generálnom riaditeľstve FISMA napríklad, pracovali deň aj noc. Teraz si zoberiete, aká je situácia na globálnych trhoch, takže viete si predstaviť, že DG Trade napríklad, že kolegovia z generálneho riaditeľstva pre obchod majú strašne veľa práce, lebo jednak musíme sa brániť voči tomu, čo nám robí, povedzme, administratíva prezidenta Spojených štátov, ale zároveň sa pripravujú aj dohody o voľnom obchode s inými partnermi. Naposledy ste sledovali, že India sa uzavrala, pripravuje sa Austrália, pripravujú sa ďalej. Čiže teraz potrebujeme ľudí, ktorí sa vyznajú v obchodnej politike. Právnikov vlastne Európska komisia alebo každá inštitúcia potrebuje vždy. Takže je ťažké povedať, že s akým profilom viete najlepšie preraziť, pretože potreba tých profilov závisí jednak od toho, na čom sa momentálne najviac pracuje, ale aj na tom, aká je demografia jednotlivých generálnych riaditeľstiev. Ktoré generálne riaditeľstvo má, poviem tak, že starnúcu populáciu, že mu odchádza neproporčne veľa ľudí do dôchodku. Alebo ktoré generálne riaditeľstvo je také neatraktívne, že tam nechcú ísť ľudia, že je problém tam dostať ľudí. Čiže je dobré mať, samozrejme, ja som hovoril o tej špecializácii, o niečom, v čom vyniknete, ale zároveň je dobré byť aj taký univerzálne použiteľný, lebo vy v rámci vašej kariéry, v rámci komisie, keď začnete na DG Energy, vy neznamená, že skončíte na DG Energy. Vy v rámci kariérneho rastu môžete rásť v DG Energy, ale vy môžete ísť aj na generálne riaditeľstvo rozširovanie.
Hej, že budete robiť možno energetiku, ale budete pomáhať krajinám v prístupovom procese. Alebo pôjdete na DG Regio pre regionálny rozvoj, kde budete správovať eurofondy alebo využívanie fondov pre rozvoj vidieka v členských krajinách. Ak sa tak rozhodnete, hej, že vlastne to nie je definitívne, že so svojou špecializáciou musíte robiť len to, na čo ste špecializovaní. Systém vzdelávania v komisii a aj kariérny postup vám umožňuje chodiť. Je tam tá vnútorná mobilita, ktorá je dokonca predpísaná. Po pár rokoch človek by mal zmeniť pozíciu, aby neustrnul na jednom mieste príliš. Takže tá mobilita tam je a preto je ťažké povedať, že aký profil je najžiadanejší. Samozrejme, ja z vlastnej skúsenosti poviem, že čím je človek adaptabilnejší a ochotný a schopný učiť sa čo najviac, tým lepšie. A čím viac jazykov viete, lebo to vám dáva možnosti potom aj byť desk officerom pre nejakú konkrétnu krajinu. Ak viem portugalsky, tak mám šancu, že môžem robiť niečo, čo sa sektorálne týka Portugalska. Hospodárska súťaž v Portugalsku, alebo daňový systém v Portugalsku, alebo regionálne fondy a regionálny rozvoj v Portugalsku. Ak viete po mandarinsky alebo po kantónsky, tak pôjdete do SVČ, alebo pôjdete na nejaký odbor, ktorý sa venuje kontaktom s danou krajinou, ktorá tým jazykom hovorí. Takže ako naozaj ťažké je odpovedať na to, že kto, ale čím väčší záber máte, tým väčšie uplatnenie. To je možno zároveň aj odpoveď na otázky, ktoré nám kladol Samuel, že či je dobré sa prihlásiť už teraz, alebo doštudovať povedzme inžinierský stupeň, takže určite je lepšie mať skúseností viac. Takisto s týmto súvisela aj otázka, či je dobré mať skúsenosti, respektíve či je negatívom, ak má niekto skúsenosti z súkromného sektora, samozrejme, že nie. To už nám aj nasledujúca speakerka zodpovedala. Vám by som možno položil ešte otázku od Radky Mancolovej. Aká je šanca zamestnať sa v inštitúciách mimo komisie, napríklad v agentúre pre azyl alebo EU-IPO. Ďalšia otázka. V minulosti Slovensko podpísalo SEU memorandum o vzťahu prednosti uchádzačov. Tým sa asi myslí akčný plán, ktorý máme podpísaný a ako sa táto pozitívna diskriminácia uplatňuje v praxi. Na druhú časť otázky vám neviem odpovedať, alebo nevidím dovnútra príjmania ľudí v tejto oblasti, ale ak existuje nejaký dohovor, tak samozrejme pri tých výberových procesoch sa dá prednostne priestor pre kandidátov z danej krajiny, najmä ak nie je dostatočne zastúpené. A to neplatí len pre konkrétnu inštitúciu, ale to platí vo všeobecnosti. Akože to je dobré na Európskej únii, že jej inštitúcie sa snažia naozaj byť tu pre všetky členské štáty rovnomerne, aby každý bol rovnomerne zastúpený. V Európskej službe pre vonkajšiu činnosť, kde som pôsobil, za ktorú som bol zodpovedný z hľadiska mediálnej prezentácie, tam sa každý rok robili štatistiky a aj sa dávali členským štátom, kde sa ukazovalo, koľko ľudí z členských štátov je šéfom delegácie EÚ v zahraničí, teda veľvyslancom EÚ. Koľkí sú na manažerských pozíciách. A urobilo sa to aj percentuálne a tam ste videli, že ktorá krajina je ako zastúpená. A to je veľmi dobré pre krajiny vidieť, lebo potom si uvedomia, aha, tak mám málo ľudí, tak mám väčší nárok na to obsadiť ho svojim človekom, tú funkciu, obsadiť ju svojim človekom, ak takého človeka mám. Čiže vy na jednej strane samozrejme čelíte tomu, že máte nedostatok ľudí v pozíciách, ale otázka je, či máte dostatok dobrých kandidátov. A toto je ináč problém každej pozitívnej diskriminácie, že OK, chceme dať priestor týmto, ale potom budeme mať dostatok vôbec uchádzačov. Takže o tom je ťažko hovoriť v kontexte konkrétnych agentúr, ale ja si myslím, že absorpčná schopnosť pre Slovákov vo všeobecnosti je, aspoň na tie nižšie pozície. Čo sa týka exponovanejších pozícií, žiaľ musím povedať, že Slovensko je teraz momentálne trošku obeťou svojho imidžu zahranično-politického, že ľudia sa nepozerajú akože v inštitúciách až s takou veľkou dôverou na niekoho, kto prichádza z krajiny, ktorá má o sebe momentálne imidž, že nepatrí medzi tých najsilnejších podporovateľov európskej jednoty a solidarity. Ale pri takých radových pozíciách, by som povedal úradníckych, to nehrá zásadnú úlohu. Tam je naozaj dôležité, aby človek spĺňal všetky potrebné kritéria. A samozrejme, ak máte raz možnosť pracovať v komisii a prejdete cez systém výberu EPSO, tak potom je samozrejme veľmi ľahké, alebo teda je ľahšie zamestnať sa aj v iných častiach, poviem to, že agentúrach, ktoré nemusia nutne spadať pod komisiu, ale majú európsku pôsobnosť, takže to je Európska agentúra práce, ELA, alebo Medical Agency, alebo Úrad pre azyl a Frontex a tak ďalej, takže, alebo aj pre EU-IPO. Čiže je to jednoduchšie, je to ľahšie, ale zase nie je vylúčené, že sa tam viete dostať aj inak. Ja som žijúcim príkladom toho, že ja som nikdy neprešiel cez EPSO, ani cez žiadny výberový proces,
formálny, ale vždy som bol de facto headhuntovaný, oslovený a prešiel som len takou selekciou. S výnimkou môjho posledného pôsobenia, kde som sa prihlásil normálne do konkurzu a išlo to, ale takisto to bolo ako človek, ktorý je úplne zvonka. Čiže vy narazíte na príklady ľudí, ktorí to dokázali aj bez ADčka, bez EPSA, prihlásili sa na otvorený konkurs a prešli ním, boli headhuntovaní, alebo si to odbili naozaj celou tou procedúrou. A čiže tých príkladov je veľa z rozličných typov. A čo sa týka skúseností, tá skúsenosť je vaša devíza presne. Ak máte skúsenosť zo štátnej správy, z súkromného sektora, to vám zvyšuje pridanú hodnotu, pretože viete lepšie viete reagovať, máte viac skúseností, viete aj priniesť lepšiu pridanú hodnotu. Ďakujem veľmi pekne. Máme tu ešte zo pár praktických otázok, ale tie už by som potom nechal našej HR špecialistke z Rady Európskej únie. Takže ďakujem veľmi pekne. Pán vedúci, ďakujem pekne, pán Stano, za váš čas, za váš naozaj zaujímavý príspevok do tejto dnešnej diskusie, do nášho webináru. Ďakujem ešte raz veľmi pekne aj za podporu, ktorú ste nám dali v rámci zdieľania tohto webináru na vašich sociálnych sieťach ako zastúpenia Európskej komisie. Takže budeme takisto pokračovať aj v zdieľaní a informovaní o AD5 Graduates Competition aj naďalej do 10. marca, dokedy sa vlastne môžu všetci uchádzači a zájomcovia prihlásiť. No a teraz by som už dal slovo našej poslednej rečničke, pani Ďakujem Beate pekne a Zoboková. želám veľa šťastia všetkým. Ďakujem veľmi pekne. Takže na rad teraz prichádza naša posledná rečnička Beata Zombeková z generálneho sekretariátu Rady EÚ a tá nám sprostredkuje svoje dlhoročné skúsenosti, najmä praktické odporúčania zamerané na prípravu životopisov, už spomínaných motivačných listov, alebo aj na úspešné zvládnutie pohovorov a takisto, ak budete mať ešte nejaké praktické otázky, kľudne neváhajte, napíšte do chatu. Beata nám už začala aj s odpovediami, je naozaj veľmi, veľmi šikovná, takže týmto jej dávam slovo a zároveň teda po svojom príspevku môže aj niečo k tomu povedať. Takže nech sa páči. Ďakujem pekne, Pavol. Ja som trošku chorá, tak ak mi bude vypadávať hlas, tak je to kvôli tomu. Takže ďakujem za pozvanie a veľmi rada sa s vami podelím o svoje skúsenosti. A momentálne pracujem ako vedúca oddelenia pre výber úradníkov. To znamená, že všetky životopisy a motivačné listy, ktoré si tu ľudia posielajú, pre prípady internej mobility, medziinštitucionálnej mobility, alebo keď už budete, ako je spomínaný niekoľkokrát dnes, konkurs AD5 Graduate, ak budete laureátom jedného z týchto konkurzov, tak takisto pôjdete cez našu kanceláriu a práve preto si myslím, že viem dosť dobre povedať, ktoré životopisy a motivačné listy zaujmú našich rekrutovacích manažérov. V zásade je veľmi dôležité vedieť ten rozdiel medzi inštitúciami. Tým by som asi začala. Počuli ste už dosť veľa o tom, ako to vyzerá v komisii. Aj pre mňa je to veľmi zaujímavé, pretože tie podmienky sú z veľkej časti veľmi podobné, ale môže to byť aj úplne trochu, môže to byť aj iné, ak budete pracovať v inej inštitúcii. Takže je dobré vedieť aspoň tie rozdiely medzi inštitúciami. Úplne prvá vec je vedieť na pohovore, ak sa hlásite do rady, alebo do parlamentu, alebo do komisie, čo presne tieto inštitúcie robia a akú majú úlohu v politickom procese. Toto je otázka, na ktorú sa stále pýtame na pohovore a boli by ste prekvapení, že veľa ľudí nám to nevie vysvetliť. Nedoštudovali sa presne, na akú pozíciu sa vlastne hlásia a s tým ide ako keby aj moje prvé odporúčanie si naozaj veľmi dobre urobiť taký ten rešerš o tom, na ktoré oddelenie sa vlastne hlásite. Pretože tento konkurs AD5 Graduate je otvorený pre všetky možné profily. Vy v zásade už budete vedieť asi, na ktoré oddelenie sa budete možno hlásiť. Možno to bude Relaxej, takže oddelenie vonkajších vzťahov a tak ďalej. Ale tak, ako sa len dá zistiť čo najviac o nás, o tom, čo robíme, akú legislatívu sa momentálne, akou legislatívou sa zaberáme a tak ďalej, tak čo najviac si zistiť o tom, čomu sa rada vlastne venuje a čím my žijeme. Nie je to nejaká veľká výhra, ak si do životopisu alebo do motivačného listu niekto napíše milá komisia, pretože na tieto veci sme, na tieto takéto odchýlky sme tu veľmi, veľmi citliví. Takže dbať prosím vás aj na takéto detaily.
je veľmi dôležité si veľmi dobre naštudovať oznam o pracovnom mieste a naozaj sa zamerať na tie zručnosti, ktoré sú tam vyhľadávané. Zručnosti myslíme nielen teda tvrdé zručnosti, to znamená vedomosti, ale aj soft skills. Takže tie mäkké zručnosti, ktoré môžu vo finále rozhodnúť, či dostanete pracovné miesto alebo nie. Pohovory sú totižto vedené vždy rovnako a sú vždy štrukturované. Je to preto, aby sme vedeli všetkých kandidátov porovnať a je pravda, že tých kandidátov na jedno pracovné miesto môže byť pomerne veľa. V prípade konkurzov väčších, keď sme napríklad mali konkurzy na transport, tak to bolo 65 ľudí napríklad na jedno pracovné miesto. A tam naozaj treba vedieť vyniknúť tým, že si naštudujete poriadne to oznámenie a budete reflektovať vo svojom životopise a v motivačnom liste presne na tie zručnosti, na ktoré ten manažer vlastne hľadá. Veľa ľudí si opisuje vo svojom motivačnom liste ako keby svoj nejaký profesionálny parkour, toho, čo dosiahol, kde pracoval, na akých projektoch a tak ďalej. Ale skôr nás zaujíma, ako vy sa budete vedieť zladiť s oddelením, na ktoré sa hlásite. Takže to treba trochu otočiť. Ja, čo rada vidím osobne, je nielen ako keby tie tvrdé zručnosti, ale také nejaké srdce. A myslím si, že nie je ani v dnešnej dobe stále ako chybou byť zapálený pre myšlienku Európskej únie a zdôrazniť to tam, pretože má to stále svoj význam. Ak sú pohovory štrukturované, tak prvou časťou vždy je motivácia. Tam treba znovu povedať panelu, prečo ste sa prihlásili, prečo práve rada, prečo práve to konkrétne oddelenie. Ďalšou sériou otázok budú vedomosti z daného odboru. To znamená, že ak sa prihlásite napríklad na právne oddelenie, tak sa vás budú napríklad to sú napríklad poradcovia pre interné záležitosti, tak sa vás budú pýtať na otázky zo štatútu pre zamestnancov a tak ďalej. Tak to si treba nejaké základné legálne bázy znovu naštudovať. A potom bude séria 4 až 6 otázok na jemné zručnosti, kde si treba mať stále pripravenú odpoveď v štýle STAR. To znamená, to je taká tá známa už Situation, Task, Action, Result z konkrétnej nejakej pracovnej skúsenosti. Je úplne jedno, že či tá skúsenosť je zo súkromného alebo verejného sektora. Ide o to, aby ste nám vedeli porozprávať, aké napríklad máte skúsenosti z organizačných, keď ste museli dokázať, že máte organizačný cit alebo zmysel pre zodpovednosť a tak ďalej. Ja som sa snažila, tam hore vyššie v čete je aj link na competency framework, ktorý nie je len pre EPSO. My sme zobrali tento kompetenčný framework, ktorý má EPSO a sme ho adaptovali na podmienky rady, takže ak sa budete hlásiť do rady, tak odporúčam si to naštudovať a takisto my všetkým kandidátom, aj tento dokument je aj na externej stránke rady, vysvetľujeme podrobne, aký takýto pohovor vyzerá. Tak ja sa budem snažiť ešte rýchlo nalepiť ten link teraz tu. Ale určite odporúčam sa poriadne na tie pohovory pripraviť, pretože celkový proces, tak ako ste počuli, ten celý AD5 graduate je veľmi náročný už celou svojou povahou, ale netreba to vzdávať, lebo ešte na konci býva stále ten pohovor, a na ktorý takisto sa treba veľmi dôsledne pripraviť. Tak ja neviem, ak sú ešte nejaké možno konkrétnejšie otázky, lebo pozerám aj na čas. Máme tu jednu otázku, ktorá by bola celku konkrétna, týka sa tej eseje, respektíve toho písomného testu, ktorý bude súčasťou výberového konania na AD5. Toto v zásade nie je v mojej kompetencii, ako sa to bude hodnotiť. Asi bude najlepšie sa obrátiť na Amy, ak vie Amy dať k tomu nejaké písomné stanovisko. Ja možno ešte k tomuto doplním link, ktorý je tiež na EPSE a dám sem aj obsah toho linku. Tu sa vlastne nachádzajú detaily, ktoré sa týkajú viacerých testov, vlastne všetkých testov, ktoré budú súčasťou výberového konania, a v časti written test, môžeme povedať do slovenčiny, máme v našom jazyku, písomný test. Toto je vlastne uvedené, dávam to aj do chatu, nech si to môžeme takto. Čiže toto sú vlastne veci, ktoré budú zo stránky EPSO, takže toto bude vlastne hodnotené v tom písomnom teste. Takže
štrukturovaný spôsob na základe logického toku myšlienok, stručne, bez zbytočných slov a vied, jasne, zrozumiteľne prezentovať, prispôsobiť a upraviť text so zameraním na cieľového čitateľa a zamýšľaný účel a poskytnuté informácie účinne využiť na riešenie zadania. Takže toto sú asi také základné prvky, ktoré by tí hodnotiteľia mali hodnotiť a budú hodnotiť z hľadiska EPSA. Tak to aspoň uvádzajú na stránke. Môžeme prejsť ešte k ďalším otázkam, ktoré sa nám tu objavili. Pre uchádzačov so študijnými znevýhodňaniami, či sa na ne prihliadá? Tu neviem, či sa myslia nejaké zdravotné alebo iné znevýhodnenia. Nie som si celkom istá. Samozrejme, ak má človek, pokiaľ ide nejaký handicap, tak to sa zohľadňuje, to vieme. Neviem, v prípade EPSA predpokladám, že je to isté, ale vieme urobiť niečo, čo sa volá reasonable accommodation, takže v závislosti od toho, o aký druh postihnutia alebo ide, tak vtedy vieme to adresne nejako pomôcť tomu človeku. Pozerám, tam je otázka ohľadom veku. Nie je to žiadnou prekážkou. Je trošku nešťastným, že sa ten konkurs volá Graduates, lebo ako keby to odradzalo starších uchádzačov, ale ja som osobne asi mladšieho človeka ako 27 rokov ani neprijala, pretože tie konkurzy je veľmi ťažké prejsť. Trvá niekedy je 3, 4, 5 krát, 8 krát, kým človek prejde EPSO konkurzom a tie konkurzy sa nevypisujú veľmi často, takže v podstate to potom vyzerá tak, že človek má okolo 30-ky a to sú ešte stále vnímaní ako veľmi mladí ľudia. Priemerný vek v rade je momentálne 49 rokov, takže z 51 skvele budete zapadať, nie je to žiadny problém ani handicap. A ja som napríklad takisto prijímala ľudí do práce, ktorí mali 64 rokov a viac, pretože to boli kvalifikovaní teraz poviem bibliotekér, proste ľudia v knižnici, zamestnanci, ktorí mali odborné znalosti v tom odbore, ktorých bolo potrebné. Skvelý motivačný list je ten, ktorý veľmi adresne odpovedá na to, čo bolo napísané v tej vacancy notice. Ak je to iba súbor nejakého rozprávania o sebe, toto panel zaujme menej ako to, keď ja mám vyslovene checklist tých ľudí, ktorí si potom odškrtávam, čo bolo v oznámení o pracovnom mieste napísané a čo naozaj ten človek má. A je samozrejme dobré mať tie vlastnosti, ktoré ten zamestnávateľ hľadá. Hej. Takže sa treba hlásiť samozrejme na tie, ktoré najlepšie zodpovedajú vášmu profilu, ale viete to aj tak napísať. Čo je možno, že takým lepším trikom je si urobiť nejaký možno prierez takých tých najpoužívanejších slov. My to voláme, že key search words na rôzne pozície, ktoré sú, to nájdete na rôznych sociálnych sieťach, v inštitúciách a používať potom tieto slovíčka práve vo svojom životopise a motivačnom liste, pretože áno, rekrúteri hľadajú aj takto. Už som písala o francúzštine, ale to by som chcela naozaj zdôrazniť, že napriek tomu, že možno, že na Slovensku nám tá francúzština nie je až taká blízka a je to niečo, čo sa človek vie naučiť, je to veľkou výhodou, akú človek už ovláda pri príchode do Bruselu, ale je to samozrejme niečo, čo sa vie človek naučiť. Ja by som ešte sa vrátil k jednej otázke, ktorá bola položená pred chvíľkou, tým, že viacerí zo Slovenska máme záujem o prácu z domu, respektíve na diaľku. Je tu jedna možno otázka teraz na generálny sekretariát, ako je to možné tam, vo vzťahu k teleworkingu, zahranične definované prekročením štátnej hranice alebo vzdialenosťou, napríklad ak by bol miestom výkonu práce Luxemburg. Myslím, že v štatúte je to veľmi šalamúnsky napísané, že úradník má byť k dispozícii k rade 24 hodín 7 dní do týždňa. Takže to znamená, že tá vzdialenosť tam nie je presne definovaná a sú kolegovia, ktorí naozaj žijú mimo hraníc Belgicka, samozrejme veľmi blízko buď v Holandsku alebo vo Francúzsku, ale nejaké dlhodobé práce pre radu zo zahraničia neexistujú. My máme teraz po covide je možnosť pracovať zo zahraničia 15 dní a to sa teda aj využíva v niektorých prípadoch, ale tá práca je tu, je v Bruseli a tu to dáva najväčší zmysel. Takže práve rada je, ako viete určite, miestom, kde sa stretávajú predsedovia vlád a tu sa práve tvorí tá politika, tu je to centrum diania, takže je veľmi ťažké byť v centre diania z domu.
na Slovensku. Jasné. A možno ešte otázka k zručnostiam, ktoré sú podľa vás kľúčové zručnosti aj IT, ktoré sú rozhodujúce pri výbere kandidátov zo shortlistu, alebo budú prínosné pri vykonávaní už konkrétnej činnosti. Spomínali ste prácu, respektíve predtým bol spomenutý pánom Stanom, práca s kopilotom, so zdieľaným virtuálnym pracoviskom a tak ďalej. Tomuto si myslím, že existuje nejaký EU Digital Skills Test, takže to je niečo, čo si každý môže urobiť. Aj na Google určite sa to dá dohľadať. A treba sa držať nových technológií a treba s nimi držať krok. V rade sa stále používajú nové a nové IT tools. Aj dnes zrovna som testovala nový, prechádzame na ServiceNow. Človek nikdy nevie, čo ho v budúcnosti čaká a nie je to tak, že keď ste sa už niečo naučili, že už potom sa nič diať nebude. Budeme si musieť zopakovať to, že naozaj celý život je vzdelávanie, takže stále treba držať krok s poslednými nejakými technológiami, ktoré presne zručnosti, to si musíte otestovať v tých online testoch, ktoré tam sú. Treba vedieť pracovať s počítačom a s novými technológiami. Bol tu spomenutý Teams, SharePoint a tak ďalej, to už je absolútna samozrejmosť. A možno posledná otázka, tým, že už sme pár minút cez čas, ale tuto ešte prečítame, je to doplnenie k znevýhodneniam. Značnú nevýhodu pri písaných textoch predstavujú dyslexia, dyspraxia, dyskalkulia. A k takýmto znevýhodnením, ako veľmi sa na ne prihľada, alebo podľa vašej predložšej reakcie, je to niečo, s čím sa na pracovisku vôbec nestretávate? Toto je skôr otázka pre kolegov z Diversity and Inclusion. My skôr máme prípady, sú samozrejme rôzne postihy telesné alebo mentálne. Kolegovia potom to vedia adresne riešiť, ale presnú povahu týchto postihnutí my ani nepoznáme, pretože my nemáme právo ako keby o nich vedieť. Oni komunikujú striktne iba s týmto oddelením. Oni nám potom dajú ako rámec tých opatrení, ktoré máme urobiť pre toho daného človeka. Nestretávame sa s tým veľmi často, ale máme. Máme takéto prípady, máme aj kolegov s rôznymi znevýhodňovaniami a je, myslím, že aj traineeship program, ktorý sa zameriava presne na tieto prípady a dokonca aj nový projekt pre contract agents, presne pre ľudí so znevýhodňovaním. Takže určite sme si tohto vedomí a dávame rovnaké šance všetkým ľuďom. To ešte tak nie komentár k teleworkingu, komisii. Takto dávame ešte priestor na naozaj posledné otázky. Ak by bolo, tak teraz je ten čas, kľudne napíšte, ešte máme minútku, dve. Musím pozrieť, či sme na niečo ešte nezabudli. Otázok bolo dosť, najmä v tej prvej časti, ale snažili sme sa ich zodpovedať všetky, alebo po častiach a po skupinách. Takže, ale ak som na niektorú zabudol, kľudne napíšte ešte do chatu. Ja by som sa možno vrátila ešte k tej otázke tých jazykov, pretože ak ten konkurs prejdete jazykmi, ja uvediem príklad, slovenčina, poľština, tak pre rekrútorov je to menej zaujímavé, ako to, keď to prejdete s angličtinou, francúzštinou, ale nemčinou. Takže tak ako hovorila Amy, veľmi dobre si zváži, z ktorých jazykov budete robiť testy. Pretože napriek tomu, že áno, je možné urobiť konkurzy aj v rôznych jazykových kombináciách, sú kombinácie, ktoré zrejme pre rekrúterov budú menej zaujímavé ako iné. To len ako podotýkam ako praktickú radu. Praktická rada od rekrutérov a máme ešte posledné 3 otázočky. Môžeme veľmi rýchlo. Aká je možnosť uplatnenia v kombinácii právnického a iného vzdelania s viacerými jazykmi? Právnické vzdelanie je absolútna lingua franca pre každý post. To sú ľudia, ktorí sa vedia uplatniť na úplne každom oddelení. Mám kolegov právnikov na prekladateľskom oddelení, tak ako na právnom oddelení HR alebo IT a tak ďalej. To sú ľudia, samozrejme ani nehovorím o tom, že policy desk, to sú väčšinou právnici takisto. A čím jazykov viac človek vie, tak samozrejme tým lepšie, ale tá angličtina a francúzština to sú elementárne záležitosti. Je naozaj pravdou, že počas stretnutia sa
používajú obidva jazyky a neprihliada sa na to, či ľudia im rozumejú alebo nie. To sa ráta, že sa už človek orientuje v obidvoch. Praktická otázka, ako to je s bývaním v Bruseli? Je to relatívne, to vieme povedať aj z vlastnej skúsenosti, ale každý si to musí zabezpečiť sám. Neposkytujú inštitúcie nejakú podporu so zbývaním, vieme vám poskytnúť nejaké linky a nejakú ako prvú nejakú orientáciu. Samozrejme je lepšie bývať pri inštitúciách, ako dochádzať, to si človek zase musí dohľadať sám, ale nie je problém si nájsť ubytovanie, samozrejme problémom býva cena. Je to hlavné mesto, takže tie ceny sú vyššie. Možno ešte dve otázky k testom. Jedna otázka naráža na nejaké zákulisné informácie, ďalšia praktické testovanie, ak ovládame angličtinu a francúzštinu, ale samozrejme, že ten test má oveľa lepšiu šancu spraviť zo slovenčiny, ktorú kombináciu odporúčate. Ja osobne tým, že aj preto, že som vyštudovala prekladateľský smer, takže tá angličtina vždy bola na prvom mieste. Ja sama by som už asi v dnešnej dobe nevedela urobiť test, ten reasoning verbal zo slovenčiny, pretože tie preklady jednoducho nesedia aj tým, že čítame kvanta textov v angličtine a vo francúzštine. Ak ste na tom rovnako, tak odporúčam prejsť si ten prvou časťou testu v angličtine a potom esej napísať po slovensky. Ak som tomu dobre rozumela, tak tam sa nehodní gramatika, ale skôr nejaká logickosť testu, tak ako už aj bolo vypísané dopredu. Zákulisné nejaké informácie ohľadom testingu nemám. Vieme akurát toľko, že tento je nový provider, takže mohli ste aj vidieť, že tam boli nejaké problémy s testovaním pri Buildings Competition. 9% ľudí malo problémy s testovaním, tak uvidíme, ako dopadnú ich sťažnosti, ale treba skúšať, pretože tak, ako bolo spomenuté, všetky ostatné národy sa snažia, takisto by sme sa mali aj my. Presne tak. Ako je to jeden z hlavných dôvodov, k tomuto ešte len doplním, prečo aj toto výberové konanie bolo tak dlho odkladané, pretože naozaj dlho sa čakalo na to, kým EPSO nájde providera technického zmluvného kontraktora, ktorý dokáže zabezpečiť také veľké výberové konanie s nízkou chybovosťou, takže my tiež ako členský štát sme na to tlačili, aby toto bolo naozaj zabezpečené, tak veríme, že to tak aj naozaj bude. Možno ešte jedna z otázok, ktorá tu je, v prípade, že sa niekto hlási na výberové konanie špecialistov a zároveň graduates, dostane sa do reserve listu graduates, ale nedostane sa do reserve listu špecialistov, môže sa dostať na pohovor na špecialistu? V rade otvárame pracovné miesta len na špecifické zoznamy. To znamená, že ak nie ste na danom zozname a neotvorili sme na váš zoznam, tak tým pádom sa nemôžete hlásiť. A nie teda možno len preto, že ste urobili jeden konkurs, tak ako hovorila Amy, to sú úplne separátne záležitosti, tak nie je ako keby možno robiť transfery medzi zoznamy. Čo je možno zaujímavé, je, že keď ste už prešli AD5 a ešte stále ste AD5 už ako úradník a prešli ste zároveň sedmičkou nejaký specialized competition, tak je možné si v rámci svojej inštitúcie požiadať, je to možnosť, inštitúcia to môže, ale nemusí urobiť, ale môže vás inštitúcia ako keby reclassify do vyššieho gradu. To znamená, že sa stanete ako keby AD7 už bez toho, aby ste robili nejaký pohovor, ale to už musíte byť tu potom, napríklad konkrétne v rade, takúto možnosť ponúkame. Dobre, naozaj posledná otázka, ak nám napadnú ešte ďalšie otázky, či sa môžu na vás obrátiť? Ja v rámci kapacitných možností samozrejme áno. Možno, že keby sme zosumarizovali viacero otázok, vieme urobiť nejaký Q&A, tak to možno skôr, ale je pravda, že 148 ľuďom asi nebudem vedieť odpovedať, ale áno, samozrejme, v rámci možností. Výborne, tak ďakujem pekne. Myslím, že sme vyčerpali asi všetky otázky, ktoré nám sem prišli. Ďakujem veľmi pekne aj vám, že ste to s nami vydržali túto hodinku a 3/4. Plán bol hodinka a pol. Veríme, že to pre vás bolo prínosné, informačné a poskytlo to informácie bližšie k tomu, aby ste sa potom mohli prihlásiť a takisto aj uspieť v výberovom konaní na 85 Graduates.